To sú spomienky už dneska na celý život. Bolo to vtipné aj pre celé Slovensko, nielen pre východňarov. Futbalový sen o Afrike. Slovenský futbal potrebuje úspech, skutočne. To mužstvo ešte bude napredovať. Vám kele, Ensanzi Afrika, Kenáka, nastal náš čas. Všetko sa začalo v novembri 2007. San Marino. We have Slovenia. Slovakia. Slovakia in Group 3. Northern Ireland. Holland. Czech Republic. V čase žrebu kvalifikácie majstrovstiev sveta v juhoafrickom Durbane bol trénerom národného tímu Ján Kocian. V júni 2008 ho vystriedal Vladimír Weiss. V prvom rade museli zmeniť myslenie k reprezentácii. Áno, to znamená, že vážiť si reprezentačný dres, to neznie ako fráza, ale že musia hrať veľkou pokorou, musia tým ľuďom ponúknuť niečo iné ako v minulosti, že fotbal hrať vedia, ale to, čo preukazujú vo svojich kluboch, musia odozdať aj doma, pretože odtiaľto zrástli, odtiaľto sa predali do zahraničných klubov, kde si žijú svoj životný chlebík a futbalový chlebík, kde sa neustále zdokonalujú, čo som rád, pretože v ťažkých ligách môžu futbalovo rásť, ale tú kvalitu, ktorú nespochybne majú, musia preniesť sem domov naspäť na Slovensko smerom k reprezentačnému dresu. Hneď od úvodného momentu v podstate tréner povedal, že musí to tu fungovať na 100%. Všetko dá sa povedať, že fungovalo alebo funguje. Nikto sa nehrá na nejakého veľkého hráča a možno aj také pekné slovičko, ktoré povedal na začiatku a ktorým v podstate ktorého sme sa držali ako celý čas a to nám možno aj pomohlo k tým úspechom je, že musíme byť pokorní, takže každý sa to snažil, každý makal. Vlado tam priniesol víťaznú mentalitu a to bolo úplne to najdôležitejšie, čo urobil. Priniesol disciplínu do reprezentácie, to znamená, že hráči presne vedeli, čo majú robiť na trávniku, ale aj mimo neho a to sú možno na oko malé detaily, ale ukázali sa ako veľmi výrazné. Futbalový sen o Južnej Afrike 2010 sa začína. Tu je jeho prvý diel. Slovensko, Severné Írsko v zápase tretej skupiny kvalifikácie 19. majstrovstiev sveta vo futbale. Pekná lopta, gól! Gól! Konečne 1:0. Náš strelecký kvalifikačný účet otvára podobne ako v bojoch o majstrovstvá Európy 2008 Martin Škrtel, futbalista roka 2007. Slovensko, Severné Írsko 1:0. A šanca našich, gól! Marek Hamšík 2:0. Grácie, Marek. Futbalista, ktorý eruptuje pod Vezuvom v Neapole, dáva svoj tretí reprezentačný gól. Hlavička Ďuricu do pokutového územia pred Taylora. Nepokrytý Marek Hamšík. 2:0 pre Slovensko. Kozákov priamy kop. A získavame dvojgólový náskok. Bol to najťažší zápas mojho života, dá sa povedať. Prvý je vždy ťažký a ja som tým hráčom veril, videl som veľké odhodlanie a boli sme lepší tým, škoda toho kontaktného gólu, ale výborní ľudia, ja verím, že na budúce príde plný štadión a že tými výsledkami a výkonmi a srdcom ich pozveme a futbal na Slovensku ožije. To oživenie, ktoré priniesol tréner Weiss do mužstva príchodom týchto mladých hráčov, prinieslo určitým spôsobom aj neistotu tých hráčov, ktorí si boli niekedy istí, že majú v základnej zostave miesto a to je to, čo títo chlapci potrebovali. Proste
výkonnosť musí ísť na hranicu, alebo musí to ísť do bolesti a musím osobne povedať, že tak, ako som videl hrať v Írsku Roba Witeka, ja som ho tak ešte nevidel hrať nikdy. To bol Robo Witek, ktorý mu skutočne záležalo na každej lopte, záležalo mu na tom víťazstve, bolo vidieť, že túži po tom, čo sa nám niekedy len snívalo. Futbalový sen o Afrike pokračuje, diel druhý, Slovinsko, Slovensko. Novákovič na Kirma, Novákovič môže strieľať, prehrávame 0-1. Zo Slovincov cítiť nové zápasové sebavedomie. Koren fantasticky cez Jakubka. Pekná prihrávka na Novákoviča, ten má ďalšiu šancu. 2-0. Stále Hamšík. Vybral si Jakubka, gól! Gól! 83. minúta, 1-2, Martin Jakubko. Úprimne povedané, ja som sa tiež netrafil v tom zápase do zastavy. Nemal som moje mužstvo ešte tak preštudované v tom čase, ako mám dneska, takže aj v tom by som si priznal nejakú chybičku. Mali sme tam možno regulárny gól, ale nebola. Aj v tom možno bolo Slovensko silné, že malo aj silné lobby, pretože nemalo vykartovaného hráča počas celej kvalifikácie. Nebol jeden sporný moment proti nim v celej kvalifikácii. Čiže sú silní a netreba nič podceniť. 11. októbra 2008 sme vyhrali v San Maríne 3-1. Bola to povinná jazda, pri ktorej skórovali Šesták, Kozák a Karhan. Nebol to žiadny slávny výkon a veľavravná bola aj trénerová odpoveď na to, čo ho v Serravale uspokojilo. 3 body a kúpil som si tu dobre topánky, takže to je jediné pozitívne, čo sme tu mali. Futbalový sen o majstrovstvách sveta 2010 v Juhoafrickej republike pokračuje. Je tu 4. diel, zápas Slovensko-Poľsko, Bratislavský štadión na Tehelnom poli, streda 15. októbra 2008. Bol to kľúčový zápas v danom stave v kvalifikácii. Nám sa otvorila šanca na postup, na žitie v kvalifikácii, by som to nazval. Keď strelil Ebi Smolarek 20 minút pred koncom vedúci gól Poľska, sen o Afrike zahalili čierne mraky. Nikto na Tehelnom poli netušil, že príde 86 sekúnd, pri ktorých sa dostaneme z kvalifikačného pekla až do neba. Prakticky za posledných 5 minút sa nám možno zmenil svet, tak jak sa mne zmenil život v Armédii gólom v nastavenom čase s Kajratom Almaty a doslova sa mi zmenil môj osobný život, trénerský život a moja budúcnosť. Hadzovanie obžeru. Tlačíme sa do pokutového územia. Vitek, hlavička Kozáka. Dostal loptu k Borucovi, Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesták. 85. minúta. Gól, ktorý sme si zaslúžili. Neuveriteľná chyba Artúra Boruca. Všetko to uvidíme, Tehelné pole aj futbalové Slovensko sú na nohách. Mali sme hlavy dole, ocitali sme sa pomaly na podlahe zápasového ringu. Vitek, hlavička Kozáka, teraz príde tá hrubá chyba, pošmyknutie sa Boruca a gól Stana Šestáka. Jeho 5. v reprezentácii a aký ste najcennejší. Hrajme s ofenzívnym rizikom aj ďalej. Poďme za víťazstvom. Tento moment sme si vypýtali. 1-1. Niekto hovorí, že to šťastie. Ja hovorím, to šťastie nie je, že to tá láska k fotbalu, ktorú je dávate, to penzum práce, hlavne psychickej, proste vydať sa do toho zápasu. Či už moja energia, alebo Miška Hypa, alebo proste môjho celého tímu a samozrejme hlavne hráčov, že išli do konca zápasu a tá energia sa pretavila. Tie dva, aj keď také góly, tak sa boli ušmudlané, ale boli tam, že ten Stanko Šesták tam bol. Jakubko dáva Kozákovi, poďme dopredu, Kozák, má tam Viteka, Kozák proti Vojtkoviakovi, stále náš striedajúci hráč, jeho pekný center, sme tam s 2 hráčmi a bude to Žrť, gól! Gól!
minúta, Slovensko-Poľsko 2-1. Za 2 minúty Weissov zázrak 2-1. Podanie lopty Jakubkovi pred vhadzovaním na Kozáka bolo súčasťou gólovej akcie. Samozrejme je to zlomok sekundy, ale stalo sa to a je to dneska pravda. Ja som sa v tom momente dostal pred tú reklamu, pretože tam bola bariéra, reklamný panel a ja som dával nejaké pokyny v rámci emócií, samozrejme bolo 5 minút do konca a zrovna sa tá lopta odrezala ku mňa, ja som ho podal, rozhodol jeden rýchly out a Jano Kozák to výborne dal do 16 a Stano Šesták tam bola, proste odrezalo sa to o žrde, niekto povie šťastie, ale on išiel za to v akciu stále ďalej a proste doťukol tú loptu do podborúca a sme sa mohli radovať. Čiže ak k tomu podáte tú pomocnú ruku, tak to šťastie fotbalové k vám príde. A keď ja hovorím, že moc neexistuje, že je len tvrdá robota a buď vieš, alebo nevieš. Tie góly, dá sa povedať, že proti tým Poliakom v takej chvíli, keď už možno oslovať svoje víťazstvo, sme to vynikajúco uhrali a dá sa povedať, že týmto zápasom sme to nejak prelomili a potom sa nám začalo v celej kvalifikácii dariť. Zrazu tu bola eufória, skvelý pocit, nová šanca. Bola to pravá resuscitácia národného tímu. Tréner nám povedal, že 31 zápasov sme nevyhrali s takýmto dôležitým mužstvom alebo s takýmto silným superom, takže sme to prepísali trošku históriu dneska a ja si myslím, že sa to bude prepisovať ďalej. Myslím si, že bolo strašne dôležité, že sme neprestali hrať a strašne sme chceli minimálne vyrovnať a myslím si, že to šťastíčko sa otočilo konečne k nám a strelili sme 2 góly. Je to krásny pocit, keď ako som už párkrát hovoril, keď my môžeme byť hrdí na fanúškov, fanúškové na nás, takže potom je to taká ozaj dobrá rodina, v podstate každý je na každého hrdý a je to potom krásny pocit. On uvažuje optimisticky, pozitívne myslí, jednoducho bere to z tej lepšej stránky vždy a verí, skutočne verí a je o tom presvedčený a dokáže o tom presvedčiť aj hráčov, čo je veľmi dôležité, že môžu zvládnuť aj ťažké zápasy. Ukázalo sa to v Prahe, ukázalo sa to doma s Čechmi, ukázalo sa to v Severnom Írsku. Jednoducho on taký je. To znamená, že nepotrebuje sa pretvarovať a hrať sa na to, že verí v sílu toho mužstva a on mu skutočne tým hráčom verí a verí, že môžu byť úspešní a aj sú úspešní. Si vie vybrať typy hráčov, ktorí by mu mali momentálne do toho mužstva zapadnúť. A to je mimoriadne dôležité, aby tréner vedel, že sa môže 100% na toho alebo na toho spoľahnúť. To isté zase normálne je otázka dôvery hráča k trénerovi. A to je mimoriadne dôležité. Tréner musí dýchať s hráčmi a hráči s trénerom, lebo ináč to nepôjde. A keď sa to docieli, tak vtedy sa dostavia aj tie výsledky. Mladou už aj keď bol predtým normálne v tých pohároch, európskych pohároch, je pravda, že normálne mal trochu šťastia. Ale šťastie patrí k tomuto športu. Kto má šťastie, to znamená, že to musí aj trošku vedieť. To boli také najdôležitejšie body, nie len čo sa týka samotných bodov, ale čo sa týka psychiky hráčov. Tam sa to otočilo a hráči zistili, že potom asi máme na to, aby sme porazili aj tých silných. Získali hráči sebavedomie a od toho zápasu bolo cítiť na hráčov a hlavne na tom, čo priniesol tréner Weiss do slovenskej reprezentácie, takú pokoru, skromnosť. Táto reprezentácia, ktorej trénermi Vlado Weiss si dokážu robiť poriadky v kabine tak, aby skutočne tí hráči si uvedomili, že nehrajú pre seba, ale hrajú pre túto krajinu, ktorá má na to, aby sa presadila nie len na fóre takomto medzinárodnom, ale aj na svetovom a to už niečo znamená nielen do pokladne slovenského futbalu, ale aj pre takú hrdosť Slovákov a to sebavedomie, pretože ja si pamätám, keď sme hrali vo Velse a vyhrali sme 5-1, tak tí ľudia, ktorí tam pracovali, nás prišli pozbudiť a skutočne niekedy sa tlačili slzy do očí, keď ich počuli, ak nám fandia, to isté sa odohrávalo určite aj v Írsku, takže tých ľudí si treba vážiť a určite im sa lepšie doma tam pracuje v zahraničí, keď povedia áno, porazili sme vás. 4 dni pred kľúčovým zápasom v Prahe sme hrali vo Wembley proti jednému z najsilnejších tímov na svete. Hovorilo sa, že prípadná prehra s Anglickom podpíli psychiku mužstva. Weiss napriek tomu podstúpil riziko. Najlepšie, čo mohlo byť pre mňa ako pre trénera, najlepšia voľba
pretože sme tam dostali za ucho, ale v tom zápase sa prakticky vykryštalizovala moja nová zostava, keď to v úvodzovkách môžem tak naznačiť, smerom do budúcnosti, že kde sa ukázalo, na čo majú hráči rýchlostne, na čo majú hráči mentálne, kto je ako spôsobili na ťažký zápas, kto je ako psychicky pripravený na to, že keď sa bude lámať chleba, že kto to zvládne a kto nie. Nad niekým samozrejme nelámem palicu, ale som sa rozhodol pre 5 zmien v základnej zostave, aj keď som niečo mal prichystané, ale nie až na 5 zmien, ale vedel som, že tá zostava, ktorá nastúpi vo Wembley, určite nenastúpi od základu v Čechách, ale ten daný stav mi ukázal, že nie všetci boli na Wembley tak pripravení, ako by som ja chcel, aby boli pripravení v Prahe. Preto som zvolil tie veľké zmeny, ktoré sa ukázali ako správne. Dojem z nezvládnutia prestížneho duelu vygradovala záverečná akcia. Filip Hološko zbytočne stratil loptu a po Lampardovej prihrávke upravil Rooney na konečných 4-0. Weiss, neznášajúci ľahkovážnosť a ľahkomyselnosť, zúril. Začal sa proces ďalšieho rýchleho povstania na nohy. To bolo prvýkrát, čo som trošku kričal v kabíne po zápase. To bolo vo Wembley, kde som zrovna na Filipa veľmi nakričal, pretože som povedal, že je rozdiel prehrať 2-0 vo Wembley a je rozdiel prehrať 4-0 vo Wembley. A že to nie je priateľský zápas v Turecku, ale je to zápas, ktorý hráte raz za život pred fantastickým publikom v meke futbalu a že 4-0 je hanba, moja osobná, a že to sme nechceli. Samozrejme, Philips mal slzy v očiach hneď a sa mi hneď ospravedlnil, že bere na seba veľkú chybu, pretože pristúpil k tej pozícii ležerne. Ale tam bola chyba už od Valachoviča, proste v rozhrávke podcenenie situácie, kde sa Filip dostal pod tlak a zle to vyriešil. A tých chyb bolo v tom zápase, ku koncu zápasu veľa. Ale na druhej strane, Filip si to zobral za dobre a ráno na ranejšom tréningu proste bol vynikajúci, hej. Proste chcel mi ukázať, že tréner, ja som tu, ja chcem hrať v Prahe, ja chcem svoju chybu nejakú čiastočnú odčiniť a že ja sa tej Prahe roztrhám a on doslova bol na roztrhanie, na neudržanie a podal možno životný výkon v reprezentácii, kde proste držal na pleciach celú českú obranu a neustále hrozil, prihral na prvý gól a odtedy je to dobrý Hološko. Napriek prehre vo Wembley prišlo prekvapenie. Fanúšikovia sa k mužstvu neotočili chrbtom a sebavedomo vystupoval aj tréner. Remiza nerieši nič ani jednom, ani druhého. Hrá sa o zlaté body, dá sa povedať. Pražskú Letnú zaplavili stovky slovenských priaznivcov. Takmer všetci boli skalopevne presvedčení, že Slovensko má v talóne parádny prvoaprílový žart. Snažil som sa vedome aj pred médiami vystupovať dosť suverénne a proste s odhodlaním. Áno, keby sme išli do Prahy s plienkami, tak nemáme šancu, pretože Češi mali už v tom čase stále majú vynikajúce mužstvo. V tom danom stave si dovolím tvrdiť, že Češi mali stále najlepšie mužstvo, čo sa týka herných individualít. Na ihrisku mali najširší káder s Čechom a proste top hráčom v Európe, v európskych top kluboch. Ale ten duch nemali taký, jak sme mali my v tom zápase a my sme sa na ne lepšie pripravili, ako oni na nás. Áno. Oni išli len s rutinou a s tým, že Češi sú stále lepšie ako Slováci, ale my sme išli zdravosťou a boli sme pripravení na ich chyby a tie sme využili. A hrali sme odvážne smerom dopredu, veľmi dobre smerom dozadu a tá futbalová šťastie na úvodzovkách, čo ja nerad používam, ale v dobrom sa obratila kvôli nám, pretože v tom zápase sme viacej chceli my. To nebol faul, máme šancu, Filip Hološko, Filip, Šesták, prihraj Stanko, gól! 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 Slovensko vyhráva na Letnej 1-0 a náš východňarský odkaz, Stanko, dobre si zrobil! Pozrel som si to samozrejme, keď som hneďka dostal také otázky po zápase, že som dobre zrobil, tak som si to pozrel. Je to príjemné, ako každý má nejaké svoje nárečie, Marcel to použil v tom mojom, takže aj myslím, že pre celé Slovensko, nielen pre východňarov. Bolo to príjemné, takže dúfam, že ešte si takto zo párkrát zakričí. Martin Škrtel si dal vlastný gól na 1-1. Bol to ďalší test národného tímu. Zvládneme náročnosť chvíle, alebo padneme ako vždy v minulosti. Tréner mal pripravené prekvapenie Miroslava Stocha.
Míňa som nezobral na zápas do Wembley, pretože spomínam na dôvodu, že dal som šancu hráčom, ktorí si niečo odkopali, ale mal som ho v očiach a dá sa povedať, že to je môj hnev na tých niektorých hráčov v tom danom zápase. A potom som si ho požičal na tréningu ešte doma z 21 od Borisa a proste hrali sme modelovaný zápas a on bol najlepší na ihrisku. Áno, tak som sa rozhodol povolať na zápas v Prahe a bolo to takisto dobrá voľba, pretože perfektne naskočilo a v tých posledných 20 minút dá sa povedať, že bol líder na ihrisku a ukludnil hru, podržal lobdu a ukázal, že jak je malý postavu, tak je veľký výkonom. Hamšík. Bol predtým faulovaný Martinom Feninom. Španiel Undiano Majenko. To postrehol a pozor, máme šancu. Jendrišek nedal. Jendrišek, gól! Gól! 2-1 gól! 83. minúta, Slovensko vyhráva 2-1. Erik Jendrišek, druhý Vajsov zázrak, 2-1. Ja som šokovaný hlavne tými striedaniami jeho, pretože tak ako som nehral dobre, dá sa povedať, s Poliakmi, keď ozaj sme tých veľa šancí proste v ofenzíve nemali, tak ma nechal hrať, dal ma na druhú stranu, posunul ma tam a potom sa mi podarilo dať obidva góly. Takisto dá sa povedať, že v Čechách, keď som si myslel, že možno budem do konca stretnutia na ihrisku, že možno sa mi niečo ešte podarí, tak som išiel dole, ostal tam Erik Jendrišek a Erik dal gól. To isté v Severnom Írsku, že prišiel Filip Hološko, hneďka rozhodol za 2 minúty, takže z toho ja som úplne tak šokovaný. Nedá sa hovoriť o šťastí už po takýchto viacerých ako jeho striedaniach, jeho rozhodnutiach a chvála Bohu, že máme takého trénera, že máme také mužstvo. Bol to zápas, ktorý definoval tento národný tím a jeho nový vzťah s úžasnými fanúšikmi. Nakonec jsme si někdy připadali, že hrajeme venku. Slováci byli slyšet hodně, byli na koni, ale ono se asi dneska ukázal klasický český divák. Děkuju. Pre mňa osobne najväčším víťazstvom, alebo pre nás ako kolektívu sú ľudia. Hej, to nie je fráza, je to, keď som povedal, že chcem niečo zmeniť v slovenskom futbole. Či sa nám to podarí, to je ešte stále v budúcnosti, ale čo sa nám podarilo je navrátiť dôveru k reprezentácii. Za tým si stojím, to sa nám podarilo. Tá atmosféra, ktorú vytvorili v Prahe, ktorú vytvorili doma s Čechmi, ktorú vytvorili v Írsku, to sú spomienky už dneska na celý život a tam sa niečo zlomilo a to si beriem za svoje, že to sa nám podarilo. V júni panovala na tehelnom poli veľká pohoda. Premietla sa aj do výkonu proti outsiderovi skupiny. Už v 3. minúte skóral Marek Čech, ktorý dal v tomto zápase 2 góly. Prvýkrát v reprezentácii sa strelecky presadil pravý obranca Peter Pekarík. Po narážačke s Vítekom sa gólovo blisol aj Miroslav Stoch, hlavný zabávač bratislavského publika. Po Čechovej prihrávke namieril parádne Ján Kozák, 5-0 po prvom polčase. O ďalší gól sa postaral po Pekaríkovom centri Martin Jakubko a debut v národnom tíme si presnou strelou osladil aj ľavý obranca Ľuboš Hanzel. Vyrovnali sme naše rekordne vysoké víťazstvo. Slovensko San Marino 7-0. Pred jesenným finišom sme viedli kvalifikačnú skupinu. Tá kvalifikácia je výborná, rozbehnutá a bolo by škoda to zahodiť takúto veľkú šancu. Keď hovoríte teraz o tom šampionáte, ja mám až zimomriavky, takže to asi svedčí za všetko. Septembrový sviatok v Bratislave Slovensko-Česko bol beznádejne vypredaný. Súper zbrojil v naháňaní kvalifikačnej šance. Nový tréner Ivan Hašek dotiahol do týmu Kollera i Baroša. Mala to byť skúška odvahy a rozvahy, ako naložíme s veľkou šancou proti neodškriepiteľnej sile súpera. Bajs pri plánovaní ťaženia opäť prekvapil. Do základu nasadil vlastného syna, Vlada juniora. Tak život je niekedy aj o detailoch. Ja som sa rozhodol s manželkou ísť pozrieť na zápas do Barcelony.
Ja som v kútiku duše veril, že môže nastúpiť aspoň na pár minút. Jus mu dal šancu od začiatku zápasu a hral výborne. Áno, bol označený za muža zápasu z pohľadu Husa aj z pohľadu Barcelony a v jeho veku ale taký ťažký zápas pred 100 000 divákmi, také atmosfére a vyhrať 0-1. Niečo zmenilo v ponímaní mojom smerom k synovi a smerom ako hráčovi Vladovi Vajsovi. Videl som, že sa nebojí lopty, že má jeho umenie a talent je veľký. Samozrejme, musí sa ešte zlepšovať, musí odohrať veľa ťažkých zápasov, aby z neho bol top hráč, ale talentom a svojou dynamickou technikou na to má. A rozhodol som sa možno v najťažšej chvíli mojej trénerskej poslať ho proti zápasu, teda do zápasu proti Čechom. Je to taký malý čírkus, ale má dobré srdce. Je to môj syn z jednej strany, ale dneska je to platný hráč, ktorý svojim umením dáva svoje služby do kolektívu a to je pre mňa prvorade. Je to pekný pocit, keď to vidíte v tej telke. No a oni sa ľúbia, oni sa majú strašne radi, otec a syn. No. Ale bolo to tiež určite trošku riziko, no, majú od toho starého Vlada, že ho postavil. Ale to je tým, že mu dôveroval a veril mu. Veril, že on to môže urobiť. To. Ale keby mu to nebolo vyšlo, viete, tak sme asi tí poslední, čo existujú, no je tu momentálne na Slovensku. Vajs po Hamšíkovej prihrávke. Vitek. Má proti sebe Sivoka. Vitekov center na Hološka. Gól! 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 Stanko Zašeši dobre zrobil. 1-0 Stano Šesták. 60. minúta, futbalová eufória Slovenska. Stano Šesták, naše kvalifikačné ESO. Od zápasu k zápasu, tak ako sme potrebovali zabodovať, tak sme sa snažili hrať. A to, že ja som bol na konci našich akcií, že ma tá lopta trafala, tak som samozrejme z toho šťastný, ale neuvedomil som si v podstate to, že som v podstate hral 5 zápasov, dal som 6 gólov dôležitých, ale išlo mi hlavne o to, že som pomohol mužstvu a to mužstvo je ozaj silné. Mecit udržel míč. Šouple jesle Ďuricovi. Tocek Zabavníkovi. Steiner. Vynikající akce. Pudil. 1-1. Ale jo. Dámy a pánové, tohle byl fotbal. Žádná prax prostá kopaná. Opäť sme mohli vyhrať tradičným víťazným skóre 2-1. Národný tím objavil aj ďalšiu, veľmi nenápadnú hviezdu. Hráča, ktorého výkony stelesňujú pravé nasadenie v reprezentačnom drese. Jeho meno Rado Zabavník. Je to skromný človek, je ten fantastický profesionál, ktorý žije ťažký život v Rusku, pretože hrať Groznom nie je žiadna prechádzka. Aj keď ľudia si myslia, že Rusko to sú len peniaze a niečo iné, ale je to tam naozaj ťažký život a fotbalový v Groznom určite ťažký. A je to chlapec, ktorý, dá sa povedať, že by som povedal, že je najväčší profesionál. Pretože ak niečo poviem hráčom, tak on to prvý do bodky splní. Či to je už otázka telefonovania sa po zápase, že dobrý deň, tréner, hral som dneska 70 minút, hral som dneska celý zápas, som zdravý, cítim sa dobre, hrali sme zle, hrali sme dobre. Ja som hral tak ako vždy a je proste top profesionála. Je to jeden z mojich najhráčov. Marek Hamšík proti Petrovi Čechovi. Pokutový kop, držte palce. Gól! Marek Hamšík 2-1. Z vlny radosti bolo náhle zemetrasenie. Marek Hamšík dostal za oslavu gólu žltú kartu a pár sekúnd po otvorení hry ho norský rozhodca Evrebe po faule na Baroša vylúčil. Expresne rýchla červená karta zmenila zápas. Nevedel som, že za takéto niečo sa dostala žltá karta. V Taliansku takéto veci robím a žltú kartu za to nedostávam. Utrpenie veľké. Vlašilův míč končí v brance. Milan Baroš byl posledním, kdo ho to ťuklo za čáru. A zase je to plichta, zase je to srovnáno. Tých posledných minút potom góle na 2-2 českých bolo veľmi ťažkých a klobúk dolu pred mužstvom, že udržať 10
Baroša v tom zápase neskutočného, fantastického, famózneho a ostatných Plašila, výborného, Pudila, ktorý hral životný zápas. Chvála Bohu, tam už nebol ku koncu Koller, čiže tam sa zase možno Šteši alebo Ivan trošku unáhlil, ale samozrejme takisto nemohol vedieť, že budú hrať 11 proti 10, ale to všetko prináša futbal, to sú sekundové zvraty, sekundové rozhodnutia, preto je ten futbal taký krásny, aký je. A za stavu 2-1, neviem, jak som vyzeral, ale určite som bol vnútri šťastný a v dobrom futbalovom tranze, ale vtedy som veril v postup, pretože ja som bol presvedčený, že v Írsku vyhráme. Slovensko má velmi dobrý šance a si myslím, že na mistrovství světa se dostanou a přeji jim to a budu jim fandit. Futbalový sen o Afrike, diel 8. Severné Írsko, Slovensko, kvalifikačný zápas majstrovstiev sveta. Je 9. september 2009. Nachádzame sa v Belfaste na štadióne vo Windsor Parku vo veľkej viere, že dátum s 3 deviatkami sa pamätne zapíše do histórie slovenského futbalu. Najväčšia osobnosť asi bude, myslím si, Matej Škrtel, ktorý predsa hrá v najlepšom klube, hrá Ligu majstrov pravidelne, hrá ťažkú súťaž a bez neho by to nešlo. Veľký vklad priniesol samozrejme Stano Šesták svojimi gólmi, ale potom aj svojou futbalovosťou a moderným myslením a prevedením Marek Hamšík. Táto generácia, ktorá momentálne hrá za slovenskú reprezentáciu, má na to, aby ešte gradovala výkonnostne, pretože ten vekový priemer je taký, aby toto mužstvo povedzme 5 rokov mohlo dotiahnuť ešte ďaleko a myslím si, že aj nálada mužstva je dobrá, nehovoriac o tom, že konkurencia sa zvýšila natoľko, že mladí hráči, ktorí prišli teraz do reprezentácie, či je to mladý Vladko alebo Stok, prinesli konkurenciu takú, kde aj tí hráči, ktorí už momentálne myslia na odchod, alebo si boli istí z miestnou reprezentácie, prišli na to, že je to veľmi ťažké a musia o svoje miesto bojovať. Weiss. Vladko Weiss sa už rozbehol, má proti sebe Evansa. Snaží sa zamotať severoírskeho obrancu. Weiss perfektne nasadil mu jasličky. Vladko Weiss. Gól! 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 Záver úvodnej štvrťhodiny, fantázia Vladka Weissa a Stano Šesták má na svojom opasku skalp každého súpera v kvalifikácii majstrovstiev sveta. Po tom, čo dal 2 góly Poliakom, po tom, čo skóroval v San Maríne, po tom, čo dal góly na Letnej aj v Bratislave proti Česku, prekonáva aj Severné Írsko. Vladko Weiss, úžasná akcia. Perfektne teraz vycvičil pred belfastským publikom jednu z nových mladých tvári domácej reprezentácie, Johnnyho Evansa z týmu anglického majstra, Fergusonovho zverenca z Manchester United a Stano Šesták dáva pohodlne gól na 1-0. Naša kvalifikačná fantázia pokračuje aj v Severnom Írsku. To som hovoril hneď, že to bol na 99% gól Vlada Weissa, keď v podstate urobil vynikajúcu akciu a ja som sa len snažil, hoci to vyzeralo, že zase nejak šťastne kolenami, alebo ako teraz dá sa povedať, že tak petou som to trafil, ale ja som sa ozaj na to tak koncentroval, aby som tú loptu dostal do siete, aby som ju náhodou neprekopol, lebo tiež to nebola to ako jednoduchá prihrávka. Stoch. Kopúnek. Zabavník. Štrba. Stoch šikovne na Zabavníka. A ten už hľadá rýchlo nového Hološka. Hološko proti Hughesovi. Filip ide do šance. Filip! Gól! Gól! Slovensko vyhráva v Belfaste 2-0, 67. minúta. Náš strelecký super Filip Hološko. 2-0. Aaron Hughes sa červená. Mike Taylor prekonaný aj druhýkrát. Jasáme v 67. minúte, vyhrávame v Belfaste o 2 góly. Ešte raz celá situácia. K lopte sa dostal Zabavník, dlhým pasom hľadal Filipa Hološka, ktorý sa presadil cez chybujúceho Aarona Hughesa, skúseného 69-násobného severoírskeho reprezentanta a konečne dáva svoj veľký kvalifikačný gól.
Filip Hološko a jeho prvý presný zásah v bojoch o záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Pozrite sa na ten stav. Vidíte, je to správne, je to krajšie a krajšie. Severné Írsko, Slovensko 0-2. To každý tréner nájde chyby a potom tam boli obrovské zase klady do ofenzívy, ale takisto niektoré nedotiahnuté veci, ktoré musíme zlepšiť, aby sme boli úspešní. Čiže z pohľadu výsledku 0-2 všetko výborné, z pohľadu hry vždycky sa ide zlepšovať, aj keď samozrejme už s odstupom času, jak sme dali na 0-2, už som vedel, že to udržíme, pretože to mužstvo už je tak skúsené dneska a hralo v tom zápase dobre, kompaktne, že Íri už zase nemali takú pri neúčasti Laffertyho útočnú zbraň, že tam nás nemohli nejakým individuálnym majstrovstvom už prekvapiť a tí naši hráči hrali na emóciách a už si ten zápas uhrali, tak jak si spomínal ty, že sa nemôže nič stať. Určite sme ťahali za jeden koniec, zahrali sme ako veľké mužstvo dneska a verím, že budeme to ďalej pokračovať, rastieme od zápasu k zápasu a stáva sa z nás silné mužstvo. Stúpa nám aj sebavedomie, čo ukazujeme na tom ihrisku, čiže máme to odhadzovať úžasne, chýba ten posledný krok a ja verím, že ho zvládneme. Sú naozaj krásne pocity a hovorím, ešte treba zvládnuť ten zápas so Slovinskom a potom sme už na majstra sveta. Je to sen každého fotbalistu a my si píšeme ten román, takže ja dúfam, že to potvrdíme a že sa budeme tešiť aj hráči, ale aj celé Slovensko. Je to krásny pocit pre nás, že sme dokázali v podstate takú eufóriu vyrobiť. Tá eufória tam naozaj je, takže tak ako hokejisti boli majstri sveta, my tým, že sa len kvalifikujeme na majstrovstvá sveta, porovnal by som to ozaj na nejaké, že to je v podstate na nejakej tej pre tých ľudí naozaj niečo podobné, takže verím, že sa to zvládne, verím, že potom budeme oslavovať a že tí ľudia tú najkrajšiu hru na svete budú vnímať konečne pozitívnejšie ako doteraz. Stačila domáca remíza so Slovinskom a veľký sen mohol byť skutočnosťou. Okolo týmu sa vytvorila aura súdržnosti. Celé Slovensko podporovalo Vajsovo mužstvo. Na zápas o Afriku bolo registrovaných 160 000 oficiálnych žiadostí o lístok. 25 000 vstupeniek sa vypredalo za pár minút. Celé Slovensko bolo presvedčené o jedinom. Slovinsko nás už druhýkrát nemôže zdolať. Urobíme aj posledný krok a veľkolepo oslávime historický úspech. Futbalový sen o Afrike, diel 9. Slovensko-Slovinsko, senzačné a nečakané finále 3. európskej skupiny. Kvalifikácie 19. majstrovstiev sveta vo futbale. Dve malé krajiny hrajú proti sebe o miesto na najexkluzívnejšej scéne jeho veličenstva futbal. Novakovič hľadal Dediča, ktorý ide do šance po pošmyknutí sa jedného z našich hráčov, bol to Ďurica a Mucha zachraňuje. Po 100 sekundách sme mali obrovské šťastie. Zlatko Dedič, 25-ročný útočník z Bundesligového Bochumu, ktorý skóroval v kvalifikácii dvakrát. Po pošmyknutí sa Martina Škrtela pálil gólovo, ale Mucha nás podržal tak, ako v úvode zápasu proti Česku. Ďurica zrazil sa aj so Štrbom, vykorčuloval z tejto situácie a môže vystreliť. Štrb, pozrite sa na to, žrť! Handanovičovi vypadla Ďuricová strela. 9. minúta, Jano Ďurica mohol byť národným hrdinom. Chýbali centimetre, Samir Handanovič ako keby trošku podcenil jeho delovku ľavačkou. Ďurica to trafil výborne, lopta trošku zaplávala. A Handanovič mal obrovské šťastie. Vitek v súboji so Šulerom, Jakubko bol k lopte ďalej ako Brečko. Ale Hamšík na Stocha. Z tohto môžeme ťažiť.
Stoch proti Brečkovi. Opäť ho poplietol, ale máme šancu. Hamšík môže strieľať. Jo! 17. minúta, lopta len tak prefičala ponad Handanovičovo brvno. Výborná akcia Stocha, už sa zdalo, že loptu stratí, pretože neprešiel cez atakujúceho Radosa Vlieviča, ale ten loptu zblokoval iba ku nabiehajúcemu Marekovi Hamšíkovi. Ten tesne míňa. Škoda tej situácie, ale Marek opäť v tom svojom typickom prejave, doplňajúci útočnú líniu zo zálohy. Wolfgang Stark končí prvý polčas. Na bratislavskom tehelnom poli zostávajú pred ďalšími 45 minútami postupové šance Slovinska a Slovenska nezmenené. 3/4 hodinka nás delí od účasti na 19. majstrovstvách sveta v Juhoafrickej republike. Jokic, Koren, prepáčte, Karhanov faul. Pozrite sa na to. Walter Birsa, 0-1. Je za nami 10 minút druhého polčasu a prehrávame so Slovinskom 0-1. Po nádhernej, nechytateľnej strele Waltera Birsu. Walter Birsa si lepší čas na svoje prvé reprezentačné góly ani nemohol vybrať. Proti Poliakom pečatil slovinský triumf na 3-0 a teraz ich posúva blízko k Južnej Afrike. Všetka naša energia sústredená pred Handanoviča. Mucha v úlohe rozohrávajúceho hráča. To nie sú presné prihrávky. Brečko. Novákovič je úplne nekrytý. 4-1. Obrovská šanca Slovinska. Rado Zabavník to nestihol a Kirn dáva gól. Prepáčte, Pečnik. 0-2 je rozhodnuté. Tento mečbal naša reprezentácia nevyužíva. Slovensko v 93. minúte 0-2. My sme dneska chceli pred tými ľuďmi aj proste chceli ukázať, že máme na to, aby sme dneska aj vyhrali a neviem, prečo sa nám to nepodarilo možno, neviem. Nemali sme to dneska súdené, neviem. Samozrejme neopísateľný smutok, pretože veľmi sme chceli tento zápas vládnuť a zabezpečiť ten posun na majstra sveta, no a potom po tom druhom góle to už som si uvedomil, že už je to stratené a proste bol som strašne smutný. Dnes boli tí ľudia skvelí, vytvorili skvelú atmosféru, za čo sa im treba poďakovať a pevne verím, že prídu v veľkom počte do Polska a že to mužstvo podporia, že ten spoločný cieľ, ktorý máme, že sa nám podarí splniť. Je to taká veľká naša skúška, ukáže sa sila kolektívu a sila celého Slovenska, ale ja si myslím, že to v stredu zvládneme a je to vlastne naša druhá šanca, síce nie posledná, ale dúfam, že už teraz to zvládneme. Abych řekl laickým pohledem z tribuny, že to byla hlavně otázka psychiky, jak by se hráči možná zalekli toho vítězství, i když to zní nelogicky. Urobíme snahu, nemôžem uprieť chlapcom, strašne chceli, to bolo ani vidno, ale sme to nezvládli v hlavách prakticky všetci a tá nádej bola veľká a proste Slovenci hrali, výborne hrali, dá sa povedať vabanga, im to dneska vyšlo, tak jak to vyšlo nám v Čechách alebo v Írsku, ale proste nezvládli sme ten zápas dneska. Príčin je viacero, takže ťažko sa mi hľadajú slova teraz. Je to futbal, takže všetko sa môže stať. Máme ešte jeden matchball, musíme ho využiť. Hráme v Polsku, takže dá sa ich poraziť určite. Ideme na víťazstvo, určite remíza nám nestačí, takže na hotel, ukludniť sa na izbu, všetko si to premyslieť, zajtra je nový deň, takže od zajtra začíname prípravu na to Polsko. Poznámky k nešťastnému duelu sa nikomu nečítali ľahko. Namiesto oslavných článkov tu boli riadky plné pochybností. Vajsovi chýbali 4 potrestaní hráči. Sliesky štadión v Choržove mal dať odpoveď na najzávažnejšiu otázku. Všetci boli vo veľkom napätí. Ešteže trénera uvoľnil na tlačovej konferencii tlmočník, ktorý sa neunúval prekladať celé Vajsové výpovede. Smial sa na tom aj legendárny poľský tréner Antoni Piechniček.
najdôležitejší zápas kariéry, áno. Či už pre hráčov, alebo pre mňa samotného. Takže zajtra máme len dve možnosti. Buď budeme hrdinovi, alebo budeme tí zatratení, ktorí premárnili veľkú šancu. Studený arktický vzduch sa v deň zápasu zmenil na sibierskú zimu. Choršov stonal pod prívalmi snehu, vyhrievané ihrisko sa zmenilo na neznesiteľný terén. Weiss urobil 6 zmien. Za takýchto okolností a v gulagových podmienkach sme išli naháňať historickú šancu. Naplniť sa mohla len v prípade víťazstva. Futbalový sen o Afrike, diel 10. a veríme, že posledný. Je streda 14. októbra 2009, nachádzame sa na Slieskom štadióne v Choržove, kde slovenskí fanúšikovia prišli povzbudiť náš národný tím v ťažkom boji proti Poľsku. Pozeráme sa na 36-ročného brankárskeho veterána Jerzyho Dudeka, ktorý sa dnes vracia do poľskej reprezentácie, v ktorej nebol od roku 2006, keď senzačne pred majstrovstvami sveta v Nemecku ho nezaradil do kádra vtedajší tréner Pavel Janas. Na televíznych obrazovkách ťažko identifikovať loptu, ale Jendrišek ju vidí a okamžite atakuje Glovackého. Získavame loptu. Hamšík môže ocentrovať. Hľadá Jendriška. Gól! Gól! Tretia minúta, vyhrávame 1-0. Slovensko vyhráva 1-0. Volanie Afriky je predsa len tu. Slovensko vyhráva v Choržove 1-0. Tréner Stefan Majecký šokovaný po vlastnom góle. Pozrieme sa na to, Marek Hamšík, náš kapitán, centroval pred Jerzyho Dudeka a tým nešťastníkom je krajný obranca Severin Gancarčík z Lechu Poznaň. Gancarčík zasahoval pred Erikom Jendriškom a Vlado Weiss Jasa. V 3. minúte dávame v snehovej metelici v Choržove prvý gól. Kozák nedovolil rozohrať Obraniakovi, ale tam sú traja poľskí hráči. Pozor na ich prvú veľkú šancu. Mucha, bravo! Ireneusz Jeleň mohol v momente, keď sa naplnila 20. minúta, vyrovnať na 1-1. Jeleň, pozor na ňo, dokáže si perfektne prikryť loptu, nachádza teraz Blaščikovského, proti nemu Petráš, Blaščikovského, mekúčky center a Štrba. Ešte Řezničak, opäť Blaščikovský, odskakujúci do krídla, pekný mekúčky center, Štrba odlavičkoval na 16. Nemáme hráča a triasla sa naša žrť po delovke Levandovského. Centimetre delili tohto skúseného 30-ročného stredopoliara od vyrovnania na 1-1. Levandovský, Jeleň, lopta ide poza Štrbu, pozor na tieto situácie na šmiklavom teréne. Ján Múcha nerozumel si teraz s Petrášom a máme veľké problémy. Lenže Jeleň prekopáva prázdnu bránu. To bola hrubá chyba našej obrany. Jeleň napokon trafil jedného z našich hráčov. Urobili sme 2 či 3 chybičky v tom reťazci. Aj Múcha si nerozumel s Petrášom, Blaščikovský to využil a Saláta zblokoval gólovú strelu Jeleňa. Je to ťažšie a ťažšie. Veľká bitka o postup na majstrovstvá sveta. Poliakom už v úvodzovkách o nič nejde, ale samozrejme každý medzištátny zápas má svoj význam. Kozák našprintoval dopredu, dostával loptu Jano Kozák. Jano Kozák vo veľkej šanci. Jano, to bol faul! To bol faul! Nie, rozhodca ukazuje, hrajte ďalej po zákroku Severina Gancarčíka. Škoda, že sme nezakončili. Petráš má prácu s Blaščikovským. Martin, nenechaj sa rozkývať. Pozor na tú strelu. Výborne Mucha, výborne Štrba. Ďalšie šťastie Slovenska, 66. minúta. Držme palce Muchovi a všetkým hráčom v modrých dresoch pred jeho bránou. Peškov center. To bola šanca. Padá nám ďalší kameň zo srdca po koncovke Roberta Levandovského. Ďalšia poľská narážačka, Obraniak proti Petrášovi, Blaščikovský vletel do pokutového územia, Obraniakov center, zmetok pred našou bránou. Pozor ešte stále, Levandovský predtým mal Peško šancu, Mucha výborne po Levandovského strele. Je za nami 83 minút zápasu, Poliaci mali ďalšiu super šancu vyrovnať na 1-1 a vziať nám letenky do Južnej Afriky.
Marek Hamšík odhadzuje rukavice, tam sú jasajúci slovenskí fanúšikovia. Symbolický obrázok muža, ktorý hrá 8. kvalifikáciu. Miro Karhan má na dosah konečne postup so slovenským reprezentačným tímom. Pán Eriksson, pískajte koniec. 5 sekúnd do konca avizovaného nadstaveného času. Samozrejme, bolo tam ešte ošetrovanie Petra Pekaríka. To musíme brať do úvahy. Marek Hamšík sa k lopte nedostal. Pekarík, áno, áno! Áno, blaho! Vy, čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavení tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, Ensanzia Afrika, Kenáka, nastal náš čas. Slovensko je tam. Slovensko postúpilo na záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Duše odsúdencov sa vzbúrili, tí, ktorým nikto neveril, to dosiahli. Na snehu vo Fujavici v poľskom Choržove. Vďaka národný tím, vďaka Vlado Vajs. Naša futbalová revolúcia je dokonaná. Po sobotnejšom šoku proti Slovinsku to prišlo tu na Slieckom štadióne v Choržove. Slovensko víťazí 1-0 a zažíva svoje najkrajšie futbalové chvíle v histórii samostatného Slovenska. Po 1. januári 1993 máme slzy šťastia a radosti. Ako to povedal Winston Churchill, fakty sú krajšie ako sny. Futbalový sen o Afrike sa naplnil, vážení športoví priatelia. Fantastické, nádherné slzy v očiach. Tréner, skúste to opísať. Ďakujem všetkým, tak sme to dokázali, áno. To ťažký zápas a som šťastný. Do Choržova prišla Perimbaba, ale vy ste asi pri tých nevyužitých šanciach Poliakov videli zubatu. Tak mali sme aj trošku šťastia dneska, ale my sme boli v tej kvalifikácii dlho dobrí a dneska sme dali srdce a trošku šťastie priklotilo na našu stranu, ale bojovali sme a je to fantastické. Predstavujem vám novodobého slovenského hrdinu, volá sa Jan Mucha. Dovol, Janko, aby som ti mene Slovenska poboskal tieto zázračné ruky. Je to krása, proste dnes, ty si hrdina, ja som ťa za ňo pasoval. Ako si prežíval tie šance Poľska? Tak určite, terén bol katastrofálny. Určite nám pomohol prvý gól, ale vravím, mohli sme zvyšiť na 2-0, bola na to možnosť, takže treba sa tiež vidieť, je to historický úspech, takže treba poďakovať celému mužstvu. Dali sme do tej kvalifikácie všetko srdce, všetky sily, takže určite to pekné. Ďakujem fanúšikom, takže všetkým, ktorí nám držia prsty. Zápas s Poľskom pred 14 rokmi, to bol jeden z prvých veľkých reprezentačných zápasov pre teba. Teraz ďalší, 94. a sme na majstrovstvách sveta. Premieta sa ti trošku tá reprezentačná kariéra v hlave? Ja priznám sa, že áno, že v tejto chvíli je to naozaj ťažko opísateľné, ale tak stalo sa. Tak ono to v tom futbale tak beží, keď stojíte pred veľkým cieľom a vyjde to, tak ste tí hrdinovia. Keď to nevyjde, tak ste tí zatratení, no bohužiaľ. Dneska myslím si, že tým ľuďom sme dokázali, že vieme hrať futbal, že vieme bojovať a že nám na tom záleží a takisto možno škoda len toho, že sa to nepodarilo v sobotu. Myslím si, že o to by to bolo emocionálnejšie, no ešte krajšie. Som si istý, že tí ľudia nám až tak neverili v takom počte určite, alebo v takej, dá sa povedať, že pohode, že určite ten zápas zvládneme ako doma proti Slovincom a zase sa to otočilo v náš prospech, takže je to super pocit, že sme to zvládli a že sme to zvládli hlavne ako mužstvo a sme tam, kde sme chceli byť. Tak sa hrá majstrovstvá sveta, samozrejme Poliaci majú svoju kvalitu. Myslím, že prvý polčas sme odohrali výborný. Až na jednu šancu, druhý už proste sme si povedali, že už to ukopeme, že to vybojeme, že proste tam necháme všetko a ja som rád, že sa to podarilo. Ja som možno nečítam, ale počul som tie reči okolo toho a určite tí, čo sme nastupovali do toho zápasu, tak sme chceli dokázať, že máme na to aj my a že treba počítať aj s nami. A nie je nadarmo ten kolektív, ktorý sa tu vystriedal, neviem, či 25 hráčov, 32, ale taký ten širší, ktorí tu boli, dá sa povedať, stále, dokázal, že to mužstvo je silné a treba počítať s každým. Bolo vidieť na mužstvu, že si veríme, naozaj dokázali sme dať šťastný gól a sme to ubránili srdcom a hrdosťou. Super paráda, naozaj neopísateľný pocit, sme sa zapísali do dejín a to sa už nikdy nezmení. Majstri asi nebudem, či budeme, ale dúfam, že si tam nespravíme hanbu a všetci sa budeme tešiť aj určite aj celé Slovensko, že sme sa tam prebojovali a potom už môžem
zavesiť kopačky na klinec reprezentačná. Južná Afrika 2010 nebude koncom jednej éry. Práve naopak, mala by byť novým začiatkom nášho futbalu. Už účasť je skvelá a akýkoľvek dobrý výsledok na šampionáte bude parádnym bonusom. To by bolo super, lebo mladá generácia bude mať vzory, už ich má teraz a bude ich mať stále väčšie. Budú deti hrať futbal a to je vlastne toho, čo ide. Tak jak tu povedal, to sa mi páčilo, keď som pozeral, keď hrali Rusi hokej, tak Ovečkin povedal, že raz ja do toho, tak ja by som chcel povedať, že áno, Slovensko do toho musíme ísť a ukázať, že sme Slováci veľmi hrdí, pyšní a máme máme hráčov, za ktorých sa nemôžeme hábiť a nesmieme hábiť. To sa ťažko rozprávali takto. Lepšie by bolo pri pivečku a trošku rozviazať jazyk, ale dá sa všetko spraviť, že ozaj na majstrovstvá sveta ísť, že títo chlapci si to zaslúžia, sú to mladí chlapci, možno ich čakajú i ďalšie majstrovstvá, toto ich povzbudí, možno pôjdeme do lepšieho koša v ďalších kvalifikáciách, tak už sme tam niekde hore, treba to udržať. Určite to človek podvedome vníma, určite to cíti, cítim to na ľuďoch, pretože keď do mesta na kávu alebo na večeru s manželkou, tak cítite ten príjemný pocit z ľudí. Zažíva niečo podobné, ako bolo v Armédii pred 4 rokmi, že tí ľudia sa tešia, že tí ľudia majú radosť z futbalu, že tí ľudia nám veria. Hej? A to je pocit na nezaplatenie, to sa nedá kúpiť, to treba zažiť. A tí chlapci to odrobili na ihrisku a za to dneska môžeme ísť na tú kávu s úsmevom do mesta, môžeme sa na ľudí usmievať, tak jak sa usmievajú oni dnes na nás. Národný tím si získal celé Slovensko. Futbalový sen o Afrike sa zmenil na hviezdne vojny. Chlapci, ktorí si ich vybojovali, už nikdy nebudú kráčať sami.